Vedel si, že slovo stres neexistovalo v medicíne do roku 1936? A pritom jeden vedec ho objavil úplnou náhodou. Ušli mu z laboratória potkany. Volal sa Hans Selye a bol neslávne nešikovný. Kolegovia ho poznali ako človeka, ktorému všetko padá z rúk. Jedného dňa mu ušiel pokus. Potkany mu utiekli po celom laboratóriu a on ich chytal a naháňal. Keď ich však neskôr vyšetril, zistil, že mali rovnaké zmeny. Zväčšené nádobličky, zväčšené vredy a oslabená imunita. A to, čo popísal pred 90 rokmi, sa v tvojom tele deje každý deň. Dostávaš sa do stresových situácií, stále sa za niečím naháňaš, si stále v strese a čerešničkou na torte je už iba, keď ráno vstaneš a hneď ako prvé, čo zoberieš do ruky, je telefón. Kortizol stúpa, nádobličky pracujú a tvoje telo si myslí, že uteká pred nebezpečenstvom. Práve preto som začal večernú rutinu brať inak. Začal som riešiť svoj stres a taktiež som začal riešiť svoj spánok. Viacej informácií nájdeš na noxium.sk, či už zloženia alebo na čo sú dobré tieto produkty. My sa vidíme na budúce a ďakujem vám, že ste si pozreli toto video.